Test jazdeného Suzuki Jimny vám prinášame v spolupráci s www.motointegrator.sk. SUV sú určené najmä pre jazdu po spevnených cestách. Jednoducho ide o štýlovky, ktoré málo kedy majitelia zoberú do terénu. Na trhu však existuje aj zo pár poriadnych offroadov. Tie jazdia mimo cesty lepšie ako na asfalte. Medzi ne patrí aj Suzuki Jimny. Offroadové Suzuki Jimny je na trhu od roku 1998 až dodnes. Nadväzuje na legendárny model Samurai. Automobil prekonal niekoľko modernizácií, ale k žiadnej zásadnej zmene nedošlo. Stále ide o odolný automobil s reblinovým rámom a tuhými nápravami. Nechýba samozrejme pohon 4x4 a redukčná prevodovka. Toto nie je žiadny meský pseudo-offroad. Známa je najmä karoséria s pevnou strechou, ale existuje aj otvorená verzia s plátenou strechou. Tu vyrábali Španieli do roku 2009. Jimny je veľmi malé vozidlo. Na dĺžku nemá ani 3,7 metra, pritom s veľkými offroadovými pneumatikami vyzerá naozaj drsne. V interiéri je auto čistým pracantom. Vzhľad, ale aj vypracovanie pripomína retro auto. Bude to tým, že od 90. rokov sa tu toho veľa nezmenilo. Prekvapí však komfortná výbava, keď tu môžete mať klimatizáciu alebo dokonca aj vyhrievanú sedačku vodiča. Posed má však ďaleko k ideálnemu. Volant nie je ani len výškovo nastaviteľný. Na druhej strane poteší výborný výhľad. Kufor je úplne miniatúrny, má objem len 113 litrov. No po sklopení sedadiel je situácia o mnoho lepšia, keď narastie na 816 litrov. Dozadu si dokonca viete dokúpiť aj plastovú vaňu, do ktorej môžete nahádzať špinavé náradie a podobne. Na zadných sedadlách nie je mnoho miesta, ale na krátke presuny to stačí. Poteší mimoriadne nízka hmotnosť, ktorá sa pohybuje okolo 1 tony. Jimny má pripájateľný pohon prednej nápravy. Áno, v obyčajnom režime ide o zadokolku. Na šmykľavých cestách v kombinácii s krátkym rázvorom môže byť preto celkom zákerný. Pretáčavý šmyk je navyše celkom ťažko zvládnutelný kvôli prevodu riadenia. Od roku 2014 vie v krízovej situácii výrazne pomôcť stabilizačný systém. Správanie auta na asfalte je v rámci normy. Do rýchlosti 90 km za hodinu je auto relatívne stabilné, aj keď silný bočný vietor ho vie nepekne rozhodiť. Čokoľvek rýchlejšie ako 110-120 km za hodinu je už adrenalinová jazda. Maximálka je obmedzená na 140 km za hodinu. Riadenie je v stredovej polohe nepresné. Auto sa v zákrutách nakláňa a krúti. Jimny však logicky nie je stvorený na rezanie zákrut. Pokusy o svižnú jazdu sa môžu skončiť aj prevrátením. Na nerovnostiach malý offroad poskakuje a rozhodne nie je komfortný ani na veľkých balónových pneumatikách. Dráhy 5-stupňovej prevodovky sú prekvapivo krátke a dobre vymedzené, ale páka je veľmi dlhá, preto si pri radení pripadáte ako v autobuse. Jimny sa cíti ako doma v teréne. Tu príde vhod pohon 4x4, ktorý po zapnutí pripojí prednú nápravu. Na cestách s dobrou trakciou by ste ho kvôli životnosti nemali používať. Jimny mu však chýba uzávierka medzi prednými respektíve zadnými kolesami. V teréne však potešia výborné nájazdové uhly. Vpredu 34 stupňov, vzadu 46 stupňov a prechodový uhol je 31 stupňov. V ťažkom teréne príde vhod aj redukčná prevodovka. Tuhé nápravy toho veľa vydržia a ponúkajú aj veľmi slušné kríženie. Brodivosť je 50 cm, svetlá výška je 19 cm. Ponuka motorizácií je veľmi skromná, ale vzhľadom na zameranie vozidla dostatočná. Najbežnejší je benzínový 1,3 litrový motor. Zo začiatku mal výkon 80 koní, neskôr pribudlo variabilné časovanie sacích ventilov a výkon narastol na 86 koní. Oba motory sú spoľahlivé. Vďaka nízkej hmotnosti a krátkym prevodom je motor dostačujúci. V ponuke bol aj naftový motor s objemom 1,5 litra a výkonom 65 koní, respektíve 86 koní. Jednotka pochádza od Renaultu, ide o známy agregát 1.5 DCI. Spotreba sa pohybuje okolo 5 až 6,5 litra. Horšie je na tom so spoľahlivosťou. Problémy robí najmä čerpadlo a vstrekovače. Počase sa môžu objaviť problémy s turbom a Eger ventilom. Výnimkou nie sú ani opotrebované ojničné ložiská. Pri náročnom využívaní v teréne mente častejšie olej v motore.
Olej vám vymenia aj v celoslovenskej sieti servisov Q-Service. Jimny patrí medzi mimoriadne spoľahlivé a robustné vozidlá, no pri intenzívnom využívaní v teréne sa objavia určité slabé miesta. Kontrolu potrebuje najmä podvozok. Hľadajte mechanické poškodenie, ale aj stopy korózie. Hrdza môže napadnúť podtlakové vedenie, čo znefunkční pripájanie prednej nápravy. Pri jazde v teréne dostávajú zabrať aj ložiská kolies. V prvých modeloch hnevalo aj prasknuté uloženie riadiacej páky. Pri testovacej jazde skontrolujte aj stav spojky. Jimny vyzerá najlepšie zablatený až po strechu a v dave mästských SUV ľahko vynikne. Samozrejme jazdné vlastnosti na asfalte majú ďaleko k ideálnym. Jimny je jednoducho spoľahlivým pracantom, ktorý sa nezlakne ani ťažkého terénu. Pokiaľ však trávite väčšinu času na ceste a do ľahkého terénu idete len občas, radšej sa poobzerajte inde. Ceny jazdeného vozidla sa pohybujú od 3000 až po 14 000 eur. Auto viete kúpiť aj ako úplne nové priamo od dílera. Náhradné diely nájdete na www.motointegrator.sk.